Rozhodla si sa vytvoriť peniaze a ďalší príjem pre seba a možno pre rodinu cez sieťové podnikanie. Možno si vstúpila do nejakého MLM, rozhodla si sa spolupracovať s nejakou firmou a nedarí sa ti, motáš sa v kruhu a nemáš systém. Možno nemáš koho osloviť, čo je typický problém a základná námietka je, nikoho nepoznám v network marketingu, ale priatelia, bez toho, aby ste sa rozprávali s ľuďmi, to proste nejde. Je to základný nástroj, úplná báza pre naše podnikanie, tvoriť vzťahy a rozprávať sa s ľuďmi. Katalógový predaj, vyklopkávanie na dvere, spamovanie až je prehistorická technika, ktorá sa dnes už vôbec nepoužíva a možno, že sa nikdy nepoužívala, len ľudia, ktorí to nerobili, si to vymysleli. Takže poďte sa pozrieť na to, ako sa pripraviť na oslovenie, ako osloviť správne a ako dostať úspešnému osloveniu už budúci štvrtok 17.8. o 19.00 na bezplatnom webinári 7 zásad pre úspešné oslovenie. Moje meno je Zuzana Becherová, som aktívny top leader v jednej network marketingovej spoločnosti. V networku som cez 3,5 roka, mám viac než 1000-ový tím. Väčšinu ľudí, 99% som získala z sociálnych sietí. Čo sa na webinári dozviete? Dozviete sa, ako sa treba pripraviť, čo si treba uvedomiť, kde si určiť svoje nejaké hranice, hodnoty, ako sa pustiť do toho rozhovoru a ešte oveľa viac. Čiže ubezpečte sa, že ste stlačili na tlačítko dole pod týmto videom, že ste sa tam prihlásili, príde vám potvrdzovací e-mail. Neváhajte a nezabudnite si to dať do kalendára a zdieľajte na sociálnych sieťach, že táto akcia bude, verte mi, že to neoľutujete. Teším sa na vás, vidíme sa vo štvrtok. 7 zásad pre úspešné oslovenie. Ahojte!